Pred nami je ďalšia časť dnešného gala programu. Kým prejdem k tomu, čo všetko ešte uvidíte na tomto pódiu, tak tu mám také dva praktické oznamy. Jeden sa týka nájdenej peňaženky, ktorá pravdepodobne patrí nejakému dieťaťu, lebo je na nej nejaké vyšité zvieratko, také usmievavé, tak kto stratil peňaženku, tak si ju nájde u členov detskej folklórnej skupiny Skrivian, ktorí ju radi vrátia majiteľovi, je tam aj nejaký obsah zaujímavý, tak skúste sa prihlásiť u nich. No a pre všetkých chladných a smedných za touto budovou sú ďalšie občerstvovacie stánky, ktoré nie je vidieť na prvý pohľad, ale sú tam, takže pokojne ich môžete využívať na to, aby ste si zlepšili náladu, aby ste sa občerstvili, aby sa vám trošku naplnili aj žalúdky a mohli sledovať v pohode a v pokoji náš ďalší program. Pred nami je ďalšia časť vystúpenia folklórneho súboru Činicovky našich severných susedov. Tento raz to budú opäť regionálne tance z okolia poľského mesta Jaslo. Potom nás príde pobaviť a aj vaše srdcia potešiť dedinská folklórna skupina Ticho Potočan v spoločnom programe s folklórnym súborom Šariská Lipa. V ich podaní uvidíte Štrbavské vesila, konkrétne časť Snímanie party. No a na pódium sa ešte vrátia aj sestry Ondarovské Šervenice s ďalšími piesňami, dvoma takými pomalšími valčíkmi, v želeným hajíčku a chodzel do nás jeden šuhaj. No a potom aj takú reskejšiu, na reskejšiu noto si zaspievajú a za našu stodolečku. Nech sa vám dobre počúva, urobte si pohodu a dobre sa bavte. Шумигай, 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 вот так шкаф.
Thank you.
Ďakujem, ďakujem vám.